Takže čaute, čaute, ja som Jakub Šalgo a dneska som tu s Maťom. Čaute. No a Maťo tu teraz hrá akorát Spidermana, takže dneska to bude proste vlog, pôjdeme do skateparku, ale nie do toho našeho z Nitry, ale pôjdeme proste do nejakej vnútornej haly, neviem aké je to mesto, lebo si to proste nepamätám. No tak, ale ešte nevyrážame až za chvíľu, tak Maťo si to hrá Spidermana, tak vám ukážem jeho záber, jo? Tak Maťo už to hrá Spidermana, vidíte. Jakub, ale vtedy som mal fakt ten Stark Suit, lebo vidíš, toto má iné web shootery, úplne také mini. Počkaj, podrž. Vidíš, to má úplne. Dobre, tak za chvíľu vyrážame, no. No, a čo robí Maťo? Sa tu predváza, pozrite sa, čo robí. Aby ma nebachol. Tak to prežíva. Tak ide na to. Viem, že toto vám nepríde ako vlog, ale musím nejak čas stratiť, takže... Daj mu. Boom! Dobre. A čo robí Maťo, ľudia? A on pritom robí toto, on tam priťahuje. A! To skoro do mňa bachol. Sa bojím, že teraz do mňa bachne on. A čo robí? Ale neviem pri tom, čo robí, akože on ma iba počuje, ale on absolútne netuší. Že... Zdar. Tak ľudia, už jeme, aj Maťo. My za chvíľu vyrážame. Mám zjedený celý kebab. Aj Maťo. A fakt už neviem, kedy pôjdeme. Takže ľudia, už ideme, nie Maťo? Yes. Takže vyrážame. A môžeme ísť. Tak, nastup. Takže ideme tam. Ja to je copyright. Kúzi. Aj minúta sme tam. Takže pohora. Do toho ideme. A tešíme sa na vás. Tešíme sa do toho skateparku, lebo sme tam ešte neboli, nie Maťo? A že vraj, kebyže ten vnútor nezavrti, tak ešte jeden vonku. Ale tak vie ešte, tam možno bude tiež hlad, ale... Nie? No takže modlíme sa, aby bolo otvorené. Dajte like, aby bolo otvorené. A keď dáte dislike, tak nebude zamrznuté. Dajte tam like! Alebo dizel. A radšej like. Áno. Len 3 minúty, yes! Už sa tešíme. Dúfam, že nebude zavreté, takže very good. Vetr. Inak 2 minúty, nie? Alebo minúta už teraz. Na 400 metrov. No. Takže. Rachol sme tam. Jedna minúta! Nevieme to nájsť. Lebo nám proste to tam nepíše proste. No. Proste neviem, toto je nejaké oné bezdiacké, no tak... Tak ideme sa opýtať, no. Ľudia, vyzerá to, že sme našli nejakú halu. Cápek hovoril, že to bude henta hala, ale nevieme, pozrite sa nejaké staré... Áno, tam je ten znak. Jaký zne, hento? Áno, tu je ten znak. Aha, tak toto sme asi našli. Freestyle park! Toto sme asi našli. Takže vyzerá to, že sme to našli a je to otvorené. Sú otvorené dvere, takže... Ale nevieme, či tam bude nejak veľa detek, alebo málo. Nie, Maťo? Tak uvidíme a ideme na úter. Tak, to je moja. A ideme dovnútra, ľudia. No takže takto to vypadá, lenže máme smutnú správu, povedz Maťo. Tréning je tu. Dneska je akurát tréning, takže nemôžeme. No takže ideme pozrieť ešte ten vonku skatepark, dúfam, že nebude zamrznutý, jo? Takže
Lebo aj tak, kebyže ja som zamrznutý. Kebyže sa nám nič nepodarí, tak aspoň to môžem dať náš prvý vloger. Bo taký nepodarený, ale však dá sa, nie? Tak ideme ešte, potom ukážeme ten Molitany, nie? Tá tu trasie, by tu je strašná zima, nie? Proste sa tu sú Molitany. A to asi to je, že rampa a proste nejaké salta by sa tam dali, akože... Akože ľudia triple vip, akože boom a triple vip, to by chcelo možno. Pitu, neroznášajte všade naokolo, ďakujeme. No, pozrite sa. Dobre, tak ideme. A ja vám to zatiaľ strihnem. Ľudia, tak ideme kuknúť von aj s Maťom, ale tak dúfam, že za prvé, že to nebude zamrznuté a za druhé je zima vonku, jak niž. Nie, jak nič, ale jak niečo, ty kokos. Tak budeme tam asi iba chvíľu, hej. Budeme sa snažiť prvá zatočiť nejaké triky. Hej, ale mohli by sme skúsiť aspoň double whip. To je nie. Tak ale z nejakej dobrej rampy. No, možno. Možno, no. Tak whipa by si mohol dať. Tak, ideme na to, neviem prečo, o co nejde, aj dáva tam navigačku. No a za chvíľu ideme, nie? Mhm. Ide mne podľa... Ľudia, snažíme sa to nájsť. Dúfam, že to nájdeme, lebo hneď nás poslal aj preč, že tréning. Tak to hľadáme, snažíme sa to nájsť niekde, túto pomeste. Lebo my sme z Nitry a túto oné, nič tu nepoznáme, takže nie, Maťo? Mhm. No, takže snažíme sa to nájsť. Ľudia, vystúpili sme, taká pani nám poradila, taká babka, tak ideme na to, nie, Maťo? Teraz tam idem so psíkom, neviem, či ho vidíte, ale... Tam, no. No tak tá nám poradila, tak vystupujeme a ideme na to, jo? Dobre, ja si zoberiem, lebo je zima jak cip, tak ideme na to, ľudia. Tak ľudia, to sú naše kolobežky. To je, Maťo má movino zelenú a ja mám movino červenú. Máme úplne takú istú, lenže úplne, práve že sú úplne odlišné, ale úplne takisto vyzerajú. Okrem týchto teda pruhov, Maťo to nemá. Tak ideme, okamžik pravdy, nie, Maťo? No. Ja sme happy, lebo pozrite sa na to. Vy to asi tak nevidíte, ale troška je tam snehu, ale však to je nič. Tak ideme vám, ideme. Tak hej, ideme vám podočiť nejaké triky. Čo sa bude dať, tak ja to stopnem, počkajte. To prvýkrát testovať, teda nebudem sa skákať, ale pokusím sa to tam dať. A ešte, že tam niekto vyšiel, možno skúsime ja. Ježiš, Maťo, aha, tam, pozri, stavíš. Pane Bože, ideme. Toto je asi naše posledné video. To je vlastne iba bazén, no. Jakub, ale to by som sa neodvážil. Kámo, ale však. Čo? To by som sa neodvážil. A, ani ja. Dobre, tak ideme. Myslíme, že potom... Toto je vlastne iba bazén, no. To je... Mám také nájad nohu, ale však... Neviem, za prvé je tu vás. A za druhé som vo vetrovke a proste je to nezvykalka. Je to ľudia iba bazén, skôr je to taký bazén, hej, takže iba pár 180 za pár wallridov a tam ešte taká malá rakva na ktorej ešte, takže iba takto sa týka. Nejaké 180. Ale mám to pár trikov a môžeme potom za chvíľu ukončiť vod, tak ešte si ideme potočiť pár trikov. Nice! A poď hen tam. Nice! Maťo, že si našiel nejaký nový spod na výpa, ja som ešte nevidel. Jej, aj tam? Aha, ale to by šlo možno. Ukáž. No však tam, kde si ty, tam ide skúsiť vypa. Ale počkaj, to možno pôjde. Ukáž. Počkaj, idem to vyskúšať ja, ľudia. Trying to find me home.
pop the Lucy, Lucy, Goosey, Sussy, boy, I keep you cool. Got the people on the Scooby, when I'm popped off, then you go gave me just a little bit of a drop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bank was so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the door, I shot my wrist and got a sha-sha-sha. Okay. Ľudia, tak toto vyzerá z vrchu, ten oni, ten motorkářky. To by som nedal ani. Sú blázni, to je Maťo, čau. Tak toto vyzerá ten skatepark. Ty kokos, to by som nedal ani za boha. To asi na BMX. On tam ide, no poď. Natočíme jeho reakciu, keď sem dojde, bude kúkať. Ľudia, už sa blíži jeho reakcia. Kúkni sa dole a povedz, že úplne na pohodu by si to dal. Nevieš. Aha, pozri na to. Že? A keď si ešte takto, jak ja teraz, tak to vypadá, že proste, že to je iba bumbus. Kamu? Stare, sa nešmekneš, čo? Ideme. Jako keby, že je dole voda, tak možno. Ideme. Nie. Yeah. Tak ty hýbaj, poď pre video. Jasné. No. Áno, pre video. Čak určite, jak ona, jak minule, nie, že ideme spolu, nie, a strčil by si ma, a tam by si ostal TRT. Áno, že pre blbé video s kapem, nie? Hej, hej. Hej. No tak ideme dole. Nie. Dobre, poďme si ešte trocha pojazdiť. Môžeme ísť. Jakub sa zvykol na hejtom, ale na tom menšom. No nie na tomto veľkom, čo to vypadá jak ne, rampa smrti. Ale pozrite sa, čo sa, jak to dopadal som. Ešte ukáž tú bundu. Sem sa už oškrel. No vypadá to trošku ako kulo, takže tak, teraz sa stopím sám, lebo ja to nebudem stopovať. Lebo za prvé mám onú vetroku, takže je to veľké, hej, takže potom ono je tu, mrzne tu, takže je to iné a ja nám zima ako keby, takže aj na tie ruky, takže hejde, ideme dať bych teraz, počkajte tu. Asi pôjdeme, už úplne prechlo, ešte pár trikov si potočíme a idem natočiť Maťa. Takže, ide Maťo. Maťo, potom aj ukážte Roni, chcel by, čo si stále robil, aj keď to není úplne, ale chápete, že Roni, tá hračkársky. Poď, vyskoč na to, veď. Poď. Uvidíme, ak to dáš.
pohode. Ok, poď ešte raz, ježiš, sa bakol. No dobrý, akorát som to išiel spomaliť, vieš, spomaliť zábrú, bude mega epic a bum. Možno som to aj spomalil, lebo neviem, ja to viete, ešte teraz needitujem. Tak daj druhý pokus, druhý pokus. Môžeš. Nie, tak poď. Čo robíš? Jaj. To mi nepodarilo. Dobre. Už sa trénuje. Poď ešte. Skoro. Vyskúšaj bar spin. Ďakujem. To je, že zatočíš oný. Volantom vo vzduchu. Volantom? No. Vždy spoky? No. Tak budeš ešte výpas skúsiť takého. Čo to? To výpas, čo si teraz robil, to je ľudí. Ale tak, dá sa. Ide. Maťo, ty čo tam držíš, tyč? Kľudne za pusy. Ja, ja, možno. To má 100 kg. No, skús borclaj. Konec tohto videa, sorry, že tam mám rozdala. Konec videa, takže som tu s Maťom, dúfam, že sa vám páčil tento vlog. Ak chcete ďalšie vlogy, tak určite napíšte do komentárov alebo dajte like. Po prípade odber, ak ste tu noví. A keď ste moji starí dobrí fanúšci, tak dajte like a čaute.